This should be played at high volume, preferably in a residential area. Povedz mi, není krásne žiť v tejto ilúzii. Všetko je to jednoduchšie, svete bez vízií. 360 kanálov, všade sama sranda. Nikto nám tu neklame, v médiách čistá pravda. Nový Soulja Boy mi hrá v novom iPode. Čo na tom, že duchovný život je na mŕtvom bode. Príroda sa preceňuje, není to tak vážne. Dôležitejšie je uspokojiť ľudské vášne. Som tak rád, že je tu mier, není sa čoho báť. Polícia si nás chráni, je náš veľký brat. A politici by nám zniesli aj modré z neba. Sú to sami dobrí ľudia, podporiť ich treba. Všade super obchody, teším sa na nakupy. Milujem fast food a McDonald mi najviac chutí. Big Mac môj každodenný, dám si aj dnes. Tomu pol litra koli, potom cigu a To je ono, zvolme materiálny level, kde môže vyniknúť konečne plevel. Nakupuj, konzumuj a spotrebuj, hlavne ukáže máš love, že si není žiadny chuj. Fuj! Kapitalizmus je najlepší systém. Nevadí, že polka sveta nemá jedlo isté. Ľudia sú prispôsobiví jak šváby, zapnú večer správy a žerú lži a polopravdy. OK, poďme voliť menšie slovy, bez Justiča, Gilavu alebo Leopoldu. Nehovor, že nemáš možnosť voľby. Povedz, kto si vybral žiť jak zombie. Berlínsky múr bola hra na jednej mince. Zmenila sa hlava, ostal ten istý princ. Najprv ťa nakazia, potom predajú liek. Vybral si zlatú cenu, za ňu zaplať ček. Suvereno, Mike Spirit, zlatá klietka. Zdravím buržoáziu, že vraj som terorista.